Je to síce horúci nápoj, no v týchto horúčavách nie je asi nič lepšie, ako keď je ľadovo vychladená. No a vraví sa, že ak pijete takúto studenú kávu, tak opeknete. Ja si ju doprajem poctivo každý deň. No, výsledok zrejme uvidíme neskôr. Ak si myslíte, že keď je leto, ľudia pijú kávu menej, mýlite sa. Túto lahodnú chuť si všetci vychutnávajú, či je vonku 20 alebo minus 20 stupňov. Určite najviac sa pije espresso a kafe latte, cappuccino. To sú slová experta na kávu, ten nám však dal aj pár čisto studených typov na osvieženie v horúcich letných dňoch. Prvým je káva so zmrzlinou, avokádo. Chuť zmrzliny je úplne jedno, na čo máte chuť, ale dať prvú zmrzlinu a zaliať ju kávu, nie opačne. Dokonale schladí aj ľadové frappé. Lat, káva, trošku cukru, mlieko, necháte to vyšľahať a máte krásnu penu, drink, ktorý vás v lete osvieží. Výborná je aj studená pena na taliansky spôsob. Buď salčetino alebo cappuccino so studenou penou. Keď máte chladené mlieko a používate French press, tak na French presse krásne dokážete vyšľahať studenú penu a len nalejte alebo navrstvite na svoju kávu. Ak by ste však mali predsa len chuť na horúci variant, z arabských krajín k nám preniká novinka Ibrik, káva uvarená v horúcom piesku. Káva sa nesmie prevárať, len dostane sa k bodu varu, treba ho schladiť. Maximálne sa to môže urobiť 3-krát. Najpoužívanejšia je zmes mletej kávy s kardamonom. Tá káva je rovnomerne hriatá zo všetkých z tých strán. Nemalo by tam cítiť spálené látky. Z horúcej Žiliny pre televíziu Joj Roman Gaduš. V Brazílii sa počas zápasu pobili hráči a tréneri s rozhlasovými a televíznymi reportérmi. Bola to divočina, ktorú by ste si asi nemali nechať uísť. O chvíľu bude v športe. Dnes vám na Jojke bude robiť spoločnosť aj thriller Temná voda. Zajtra naše spravodajstvo už o 17:00 štartujú prvé noviny. My sa na vás tešíme potom o 19:30. Dovidenia. Dovidenia.